Ja navrhujem, aby sme takto spoločne si odskočili aj teda do Tatier, pretože v tomto roku si pripomíname 70 rokov dobrovoľnej horskej záchrannej služby vo Vysokých Tatrách. No a jedným z jej prvých členov bol aj zakladateľ profesionálnej tatranskej horskej služby a otec myšlienky usporiadať majstrovstvá sveta v lyžovaní v severských disciplínach vo Vysokých Tatrách František Mrázik starší. Na vodcových šľapajách aktuálne kráča aj jeho syn. Človeku sa nechce ani veriť, že už je to 25 rokov, čo som v horskej službe, dlho som pôsobil ako podpredseda a aktuálne od roku 2021 pôsobím ako predseda. Gro tej našej činnosti je na lyžiarskych svahoch, kde pôsobíme v 4 lyžiarskych strediskách. Naša zimná sezóna prechádza tak plynule do letnej sezóny a v letnej sezóne zabezpečujeme množstvo športových podujatí, kde sa bohužiaľ taktiež stávajú úrazy. Okrem toho máme hliadkovacie služby v teréne a rovnako pôsobíme aj preventívne na množstve prednášok, či už pre školy v prírode, v zime zase na lyžiarskych kurzoch a rôzne pre rôznych hostí vo Vysokých Tatrách. Keď človek začal jesť, tak sa stretával aj s úrazmi a chcel byť nápomocný pri tom, aby tí ľudia trpeli čo najmenej a to boli práve tie dôvody, ktoré ma viedli k tomu, že som si vlastne podával tú prihlášku do Tatranskej horskej služby dobrovoľného zboru. Aktivita moja v rámci Tatranskej horskej služby potom tak prirodzene vyústila do toho, že v roku 2009 som vlastne absolvoval skúšky ako medzinárodný horský sprievodca a začal som sprevádzať či už tu vo Vysokých Tatrách alebo rôzne po svete. Vysoké Tatry sú nádherné na všetky ročné obdobia. Ja osobne mám veľmi rád temné smrečiny, odľahlosť Kačacej doliny, takisto napríklad Dračiu dolinku, ktoré naozaj sú také skvosty, do ktorých chodí už menej ľudí, pretože sú vzdialenejšie. Za tým je vlastne tá Bielovodská dolina a v závere Kačiace. My sme čítali od Antona Marca, že? A čítali sme vlastne práve o tom, ako tá kačka letela výborne z Muráňa, preletela cez Javorinskú širokú do Bielovodskej doliny. A tam vlastne zniesla čo? Zlaté vajce, že? No keď som tu bol prvý raz, tak to si ani pamätať nemôžem. Jediné, čo mi ostalo ako spomienka, je veľká žltá taška, v ktorej ma nosila mama na tých prvých túrach, keď som bol vlastne ešte úplne mimino. To bolo také ako kočiková taška. A takto sme vlastne chodili či do Kôprovej doliny, či tuto do Javorovej, či do Bielovodskej. No a keďže sa blíži výročie, kedy mal môj ocino 111 rokov, 111, tak vlastne by sme si tu mohli tak trošičku zaspomínať a donesol som vám ukázať aj pár fotiek. Zrovna aj s tou taškou. No, toto je môj prvý album. Môj otec síce nebol pôvodom z Vysokých Tatier, ale do Vysokých Tatier sa zamiloval. Tak vlastne keď do nich prišiel, tak páčili sa mu samozrejme celé tie hory, ale najviac tých hôr by som povedal, že sa mu páčili práve tieto lokality Bielovodskej, Javorovej doliny, tento sever odľahlý, kde mal človek kľud na, tak ako to on hovoril, rozjímaní. Môj život patril horám po mojej matke. Keď otec prišiel do Vysokých Tatier, tak vlastne okamžite si dal prihlášku do Tatranskej horskej služby ako dobrovoľník a za krátky čas vlastne sa stal profesionálnym členom horskej služby. No a inicioval zakrátko rozšírenie tej horskej služby aj do ďalších horstiev. Asi nie nadarmo ľudia chodia do tých kopcov. Tie hory vždy symbolizovali vlastne také čistenie hlavy a najlepšie je to vtedy, keď ten človek je sám. Možno to nie je najbezpečnejšie z pohľadu toho, ak sa niečo stane, ale naozaj najlepším čističom sú tie kopce. Kombinácia hôr, snehu, lyží
a zároveň vetra u mňa vyústila do snowkitingu, čo je vlastne pripnutie sa na taký špeciálny pádák a prostredníctvom toho pádáku potom človek sa môže pohybovať po zasnežených plániach a vôbec nie je problém cez deň prejsť aj 200 kilometrov.